Zdravím, pán Chára, mohol by si to zvaniť fotku? Jasné. Zdravím. Á, okej, dobre. Okej. Ďakujem, majte sa. Ja som z východného Slovenska, Trebišov pri Košiciach. A čo to robíš? Ja tu bývam už 7 rokov. Ale ako pracuješ čo? Ja som, neviem či poznáte Twitch. Je to taká platforma, kde sa streamujú hry, akože live streaming. A potom teraz vysielam naživo a dávam to na internet, ľudia ma pozerajú. Tak veľu tak. No, no hej. Stále takto vozíš a potom to dávaš na one? No, momentálne sme aj naživo vysielame. Naživo? Hej. Dobre. Okej. Okay.